Takže čaute ľudia, dneska je tam nové videa, dneska si zahrajeme úplne si for Brainots. Neviem čo to je, čo mi tu písal, že to je nejaká zaujímavá hra, že si to mám zahrať, tak kľudne zahrajem si to, prečo ne? Vraj, že to je nejaká zaujímavá hra, takže keď vás bude viac takýchto videí baviť, nezabudnite dať like a odber nejaký pekný komentár, a aby som videl, že aby aj vy ste niečo mne dávali, takže trošku som to hral, si to vylepšíme. No, takže ideme na to. Ideme si tu nový prúd. Taká železná palica. Dobre, ideme. OK. Teraz máme chytiť. Tam máme tu na výbudu. Coco, fanto, elefanto. Máme to. To skúsime vylepšiť. OK, brášku. 272. No nič. No nič, bráško. No nič. Ideme to predať. Kde sa to predá? Aha, sell. OK, zaujímavé. Dobre. Počkajme si kúpiť nový prúd. A 15 000. Tak čakaj. To si nazbírame. Tu máme aj nejaký Playtime Rewards. Takže complete quest, OK. Free item OP. OK, to neviem. OK, ideme si kúpiť ďalší prúd. Dúfam, že nám Smacker. 2x lag reach 10 stus, open time 8,5. OK, tak to je dobré. Tak to je už dobré. Ježišimaria. Neviem, niečo berem. To nestiam. Fú, OK. Mám tu Udin Din Dun. Neviem vôbec, čo to je, nepoznal týchto brainrotov vôbec. OK, 522. OK. Dobrý Jordanina, alebo čo to je za tenisky, aký je namakaný. Zajímavý brainrot. Koľko potrebujeme na ďalší oný? 200 000! Jaký máme? Red Lucky Block. Tak poďme si to otvoriť. Poďme. Aha, tu sa máme asi dať sem. Open. A poď. Gangster Futera. Gangster Futera criminalera. 238. Máme tu nejaký pas. 400 robuxov. OK. Škôd. OK. Presieme si 8-ka. Dobre, ideme pri ďalšie brainroty. Dobre. Bežíme. Kto je tu taký? Udin din dun. Madin din dun. Nestíham. OK. Zase tento namakaný Udin din dun. Jak sa volá, či Udin din. Ja neviem. Ja máme to vylepšené. 63 000 máme. Wow. Zase... OK. Speciál. Golden spatula. OK. Pickaxe Fortnite. OK. Zlatý. Udin din dun. Nestíhame. Madin din dun. Nestíhame. Alebo? Poď. Zlatý Udin din dun. Počkaj, ja si ich dám. Však mám trošku moc. Zlepšíme si. 1000! Takové styl. Cash. 10 000 sme dostali. A teraz si môžeme kúpiť novú lampačku. 200 000. 10 000. Dobre, ideme ešte pri ďalšieho brainrota. Tam. Bežme. To je to. Neviem. To je nejaký portál. Čo to je? Čo to je? Hey! Give it back! Neviem, čo sa práve deje.
Čo sa tu deje? Beriem nejaký lucky block. Bež. OK, máme nejaký lucky block. Vôbec netuším. Poď. Brr, patapim. OK. Trošku maličký je. Vylepšíme. OK. Počkej, tak popredávame nejakých. Dobre. Predáme. OK. To si necháme. OK. 300 na 1000 už máme. Bude si Golden Bar. Golden Cobra. OK, budeme to vyskúšať. OK. Zoberieme to. Brr, patapim. To nestíham. Tak sme ubrali. Chceme si kúpiť, jo. OK, máme tu graffiti blok. OK, ideme vyskúšať. Tak poďme na to. Poď. Capu, cappuccino, Cappuccino assassino. assassino. Vylepšíme. OK. Tu dáme sejka. Už tu má. OK. Presú na posledne nejaké Dragon Kamelony, alebo čo tam bolo. OK, ideme. Neviem, prečo mám ísť, ale asi zase lucky block, neviem. Give it back! OK, bežme. Bež. Dobre, máme ďalší lucky block. Dúfam, že na než z toho dobre padne. Poď. Brr, patapim. No, akože není zlé, ale... Dobre. Máme vylepšené. OK. Rebirth. OK, máme. OK. To veci zarábať. Poďme na ďalšie. Poď. Skúsime tú gorilu. Ne, diamond. Brr, patapim. Poď, bež. Prosím. Poď. Áno. To bude náš najlepší asi, keď ho vyupgradíme. 500 za sekundu vlastne máme double, keďže multikrát 2, takže preto. OK, 11 000 je trošku veľa. Toto si necháme, toto predám. Okay. Ja neviem ani, ktoré si mám. Tak, ich to predáme. OK, už máme 1 milión 8,5 milióna. Tak poďme. Cappuccino. Áno. To nestíhame. Ne, nestíhame. OK. Ready zase nejaký cash. 1 milión. Nice. Postily. Poď. Gold. Ne, skús veľa kebok. Get back here! Nejaké šťastiečko bude. Bežme. Nech stav. 95 robuxov. Nech si sa vynie. OK.
Capu, capu, cappuccino assassino. Keď si ho vylepším. Nemusí byť. Hovorím, nemusí. Ťažko. Tak tomu ver. Tomu ver. Dobre, ideme ešte. Candy. Choď. Gangster putera criminalera. Oj, to je nejaká mutácia tam. To neviem, že si ho. Tíha. Void mutácia, teraz bude zarábať viacej. 200, ok. Na krokačke to mám. Neviem. 13 000. Ešte vylepšíme. 32 000. OK. No skúsime ešte posledný krát. Poď. Čo drahé. To watermelon bylo. Áno, nie. Aha. No nič. Tak skúsime ešte raz. Ja neviem čo. Bež. Poď. Fú. OK. To bolo tesné. Ulepšíme. OK. Kokos. Ký nabúchaný. Ty kokos. OK. Aha, nejaký upgrade. A my tu máme speed vlastne. Maj 10. Dobre, a teraz či budeme rýchlejší. Tak sme mali rýchlejší. Yes, budeme rýchlejší. Takže zoberieme toto gorilu. Gorilu. Bežme. Nestíhame. Možno. Áno, OK. Trošku nejaké bugy, no? To by ste mali napraviť. Vývojári tejto hry. Keď máme prúd Baharamava Bat. Tak to vyzerá veľmi. Poďme, bežíme. O! 1,1 tisíc. Poď, prosím. Prosím, 1,1 tisíc. Prosím. Nie. 1,1 tisíc. Videli ste to? Jaj, skúsime naposledy ešte jedenkrát. Skúsime si dať väčší speed. Počkaj, ešte si pozberáme malý. Tak, teraz si dáme väčší speed. Tak. A poďme. Ideme. Niečo úplne, že bomba. 700. Sahur. Nice. V stylu. Keď vylepšíme. OK. Takže to by bolo toto pre dnešné video všetko. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite like a odber a my sa vidíme a došli sme pre prúd až Paradom Van. Podľa mňa akože veľmi úspech. A keď chcete ďalšie takéto videjko, tak môžeme si dať prúd, že dojdeme pro Lava Wand. Takže teším sa na vás a čau.